Na čo myslíte tesne pred tým, než skočíte? Pred tým, ako idem na lavičku, tak sa sústredím na to, že aby som si skontroloval všetko, či mám pozapínané viazanie a potom na najazd sústredím na najazd, aby som sa posadil tak, ako mám, pri odraze na odraz a vo vzduchu na let. Ja sa snažím odreagovať pred skokmi, takže sa rozprávam hore s kamarátkami, ale asi si spievam rovno pred skokom. A čo si spievaš? This stuff pretty girl much, this stuff much. Ako vyzerá váš deň pred skokom? Tak začnem ráno prebehnutím alebo stacionárnym bicyklom, potom spravím stretching, raňajky, potom nejaká hala, takže volejbal alebo nejaké hry s inými športovcami, volejbal alebo nohejbal väčšinou. A potom už začína tá príprava skokanská, kde sa najskôr poriadne rozstrečujem a potom nejaké imitácie s trénerom a potom už sa premiestňujeme na mostík. Väčšinou máme oficiálny tréning a máme kvalifikáciu a predtým prídeme akurát na miesto pretekov, takže sa ubytujeme, pravdepodobne sa poviem prejsť do mesta a popozerať, kde sme. Aký bol váš najemotívnejší moment tejto sezóny? Tak zatiaľ to je Zakopané a Ľubnosť pre Kiru, kde v podstate za jeden víkend sme obidva spravili svoje kariérne maximum a prvýkrát sme získali body v svetovom pohári. Asi po výsledkoch v Ľubne, kde som skončila 17. Máte veľa dní, keď sa vám nechce trénovať? Veľa. Veľmi veľa. Každý deň. No, akože trénovať, skákať samostatne by sa nechcelo, ale príprava na skoky vôbec. Ak by ste neskákali na lyžiach, akému inému športu by ste sa venovali? Veľmi rád mám vodu a potápanie, takže niečo možno také morské. Som liezla po stenách. Je niečo, v čom sa navzájom inšpirujete? Toto je vlastnosť, ktorú vieme obidvaja, ale Kira je 100-krát lepšie a to je, že keď niečo má napríklad, že vypnúť hlavu, tak ju vypne úplne, že nerieši, niečo sa rieši niekde a Kire to je jedno, tak fakt, že vypne. A možno toto. Nie. Nie, tak všetko. Dopad na mostíku Telemark. V čom ste sa oproti minulej sezóne najviac zlepšili? Asi všetko. Celý skok celá tá technika toho skoku je lepšia, krajšia a všetko to vyzerá aj funguje lepšie. Telemark. Mala som prvýkrát 17 body za štýl, čo sa mi ešte nepodarilo. Doteraz som mala 14-13, takže... Máte nejaký osobný cieľ v súvislosti s nadchádzajúcou olympiádou? Tak ja sa snažím vždy spraviť svoj skok taký technický, aby to vyšlo tak, ako to má, ako mi tréner povie a keď sa všetko podarí technicky správne, tak príde diaľka aj umiestnenie samé. Dala som si očakávania dať sa do preteku, ale keď som zistila, že tam pretek vlastne, že ideme všetci do preteku, tak sa mi cieľ splnil. Takže podať čo najlepší výkon zatiaľ. Cítite tlak zo strany médií alebo fanúšikov? Je to také, že 50-50, ale už som si zvykol, takže je to v pohode. Tak je to určite náročné. Je tam fakt teraz veľa pozorností. Keď mi tréner povedal, že sú všade o mne články, tak som povedala, že prečo, čo sa stalo. A potom mi povedali, že videla som iba jeden článok, ale že ich tam je veľmi veľa o tom, že som sa nekvalifikovala, potom, že som sa kvalifikovala, tak ja som to ani nečítala radšej. Takže je to teraz náročné pre mňa trošku. Ako trénuješ v lete? Tak v lete skáčeme v podstate celé leto, že my skáčeme aj v lete, aj v zime. V podstate v lete býva tých tréningov viac na mostíkoch ako v zime, lebo v zime už sú len preteky. Považujete niekoho za svoj vzor? Minulý rok som sa začala baviť s Číňankou a ona mala túto sezónu, že fakt dobré výsledky na to, že neviem ako dlho preteká, alebo je staršia do mňa, ale nebola tak často na pretekoch. Ale túto sezónu sa jej podarilo byť druhá na pódiu, takže chcela by som tiež byť tak dobrá, ako za jednu sezónu to tam proste hore dať. Pre mňa to je Ryoyu Kobayashi. Jeho technika, ako pekne dokáže skočiť, to sa mi fakt páči.